Vy ste tu? Máte snad pocit, že tu nie som? No, to nie, ale vy tu servisujete počítače? Sedím v servise počítačov, takže pravdepodobne nepredávam banány ani ponožky, nie? Áno, áno, to mi je jasné, ale my sa poznáme zo školky. Cez Lindu. Cez učiteľku Lindu. No a to preto nemôžem pracovať v servise, lebo obidvaja poznáme tú istú Pipinu? Prosím? To hádam, v súvislosti s Lindou nebudeme používať takéto výrazy. Dobre. Náš zákazník, náš pán. Tak čo, prišli ste si iba pokecať, alebo naozaj niečo potrebujete? Ja mám dosť veľa práce. No, áno, pokazil sa mi počítač a potreboval by som ho opraviť. No konečne, ukážte to sem.